3 koruny. No i tu było, no to już taki młody wiek, Vapenkové skaliska, ktoré sú vo vode, sa rozpúšťajú pomaličky a z nich sa tvorí tá pena, nie z fabriky, žiadna nie. No aj preto voláme hory Pieniny, lebo Dunaj tam nie pena. Tam máte celú kopu, ste zapotešili. Ešte sa praví, že v 2. storočí pred našim letopočtom ten kraj bývali galskí Kelti, že oni mali názov ako hora, temeno, skala, pena. Možno, že už to vyznikli, ale to ťažko dokončí. Prosím, tečka, bočka, tam máte 34 na tej skále, potiaľ vystúpila voda. Tu je úzke údolie a zatáčka, tak tá voda sa vzdúvala, vrela. To je vysoko. Aj prvé nádvore, keď sa ide do múzea v Červenom kláštore, bolo vtedy pod vodou. Na tom starom prístave tam je lípa a červenou farbou je vyznačený rok, do akej výšky stiahala voda. Tie skaliska sa nám rozpadávajú, to je vápenie, príšle vetrava, to je zákon prírody. Ústne podanie ide, že voľa kedy tá oválna hora bola holá skala, preto dodnes sa volá Holica, 824 metrov od Moravice. Hola nie je, ale meno ostalo. Teraz na ňu pozeráme od juhu na sever, kilometr pred koncom plavby budeme od severu na juh. Tak to ideme.